Predstavujem vám 6-izbový rodinný dom v obci Rajka. Dom má novú strechu a bol rekonštruovaný v roku 2011. Obytná plocha domu je 150 m2. Pripravil som si pre vás aj návrhy možnej rekonštrukcie na inšpiráciu. Má 2 kúpeľne a 2 podlažia. Dom je zo 70. rokov. Pripojený na plyn, kanalizáciu a vodovod. Na pozemku je aj studňa s možnosťou pripojenia do domu. Pozemok má 580 m2. Nachádza sa na ňom bazén, altánok a záhradné posedenie. Veľká pivnica má 30 m2, kde je aj technická časť domu. V prípade záujmu ma neváhajte kontaktovať.